Zdravím priateľia turistiky. Dneska ja a Roman vám ukážeme Trnavskú stovku. Budem priebežne robiť vstupy do videa a informovať vás o tejto trase. Tak zatiaľ majte sa. Pre turistov, ktorí to nepoznajú, spomeniem, že Trnavská stovka je pochod hrebeňov Malých Karpát, ktorý sa začína v Bratislave na hlavnej stanici a končí sa v Brezovej pod Bradlom. Až na pár výnimiek kopíruje červenú značku cesty hrdinov SMP. Prichádzame na Bielý kríž. Na Somára sme prišli. No. Somári na Somára. Á, čo by nie. Somár to tu není. Vedúcko. Ty, koho chcel doma. To bolo len taký zlupol. Ja to by chcel naučené, že vieš, čo je to povedané. A oblek. Konské hlavy. Nádej žije. Že Roman, autobus. Pezinská baba, Katakorenný vrch, je kontrolným bodom a zároveň cieľom pre 26 kilometrovú trasu. Odchádzame z Pezinskej baby. Práve sa nám podarilo vyšliapať na Čmelok. Prichádzame na Skalnatu. Sme na Skalnatej. Príchod na Čermákovú lúku. Kontrolný bod Čermáková lúka je zároveň cieľom pre 37 kilometrovú trasu. Prišli sme na ďalší kontrolný bod, Sološnická dolina, je to cieľ 45 kilometrovej trasy. Od Sološnickej doliny každého turistu čaká náročné stúpanie na Vápennú. Je to najvyšší bod trasy. Aj sme tu. Sme na Vápennej. Všetci traja.
Príchod na Amonovú lúku. Kontrolný bod. Kontrolný bod Buková je zároveň cieľom 65-kilometrovej trasy. Dá sa tu občerstviť polievkou a cigánskou. Na kontrolnom bode Horná Ráková to vždy žije. O zábavu sa tu stará disc jockey. Po 22 hodinách a 11 minútach sme s Romanom dorazili do cieľa Trnavskej stovky do Brezovej pod Bradlom. Romanovi ďakujem za spoločnosť a na ďalšej Trnavskej stovke dovidenia.